Vidíte, to je najkrajšia skalka, keď som videl v Európe, alebo aj keď som vo svete bol. No pozerajte, ľudia. Krása, až tu krásne ide. A rybičky, tu máme aj vodocís, všade. Tu oddychujú ľudia, sú šťastní, hej. Vidíte? No, není nádherná, ideme ešte z druhej strany. Tu je prečerpávacie zariadenie, tu kde ráno ide. Sice energia je tiež dôležitá, ale to je samo nabíjace zariadenie. Ryby teraz nevidno, ale keď vidíte, aká krásna skalka, môžete pozerať aj celý deň. Musím vypnúť, idem z druhej strany.